Vážení diváci, vítam vás pri kulinárskom okienku Nika Čárskeho. Nie je žiadnou záhadou a tajomstvom, že som bol v Portugalsku na Erasme. Splnil som tam všetky misie, až na tú najdôležitejšiu. Neukázal som im náš národný poklad. Brinzové halušky. V Portugalsku, ako všade inde na svete, sa totiž brinza nepredáva. Bol som nahnevaný. Nahnevaný na brinzu. Bol to podraz. Kopanec do chrbta. Avšak po náročnom tréningu u majstra ChatGPT som sa dozvedel, že brinza je nahraditeľná. Chcem sa s vami teda o toto múdro podeliť a keď dorazíme na koniec. We are gonna kill brinza. Budeme potrebovať 400 g zemiakov, 150 g hladkej múky, jedno vajce, 70 ml kyslej smotany, soľ, čierne korenie a bylinky. Komplicom pri zneškodnení brinze nám bude 150 g tvarohu, ktorý však tiež nie je niekedy veľmi spoľahlivý, takže ho viete nahradiť mascarpone, do ktorého pridáte kyslú smotanu, soľ, bylinky a čierne korenie.